Myslíte? Ja to dám takto, to budem robiť. Ja to tak, je to dobré, vidíte? Poďme zlato na to. Zlato neboj, nič nepokazím. Ha! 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 Kde je zastrčka? Tak. Dobre? Už to chysne. Tak ideme, ďakujem. Zatiaľ ti to ide dobre. Prvo, čau. Toto som v živote nevidel. Kamuško, zvykaj si, na mojich streamoch toho ešte uvidíš prvýkrát, veľakrát. Uvidíš. A podľa mňa ešte tak 5 minút a máme to. Akože nerobí si srandu, ale ono to fakt rastie, ono je väčšie. Pomáha ten fén, som vám hovoril. Vážne sa pozerám na chlapa, čo fénuje cesto? 29 rokov tomu ver, ale rastie to, ide to. Pýtal som chat a nemieril som do tej misie, takže ešte 30 sekúnd. Dobre, už to je? Obrovské. Je o mnoho väčšie. To stačí, to nebudeme hrotiť.